Vláda dnes schválila PPP projekt na výstavbu diaľnice D4, v podstate bratislavský obchvat, ktorý nás najbližších 30 rokov má stáť 130 až 150 miliónov ročne, to znamená 4 až 4,5 miliardy eur. Toto sú strašidelné peniaze, je to približne 1/3 štátneho rozpočtu a my sme presvedčení, že tu ide o veľké plytvanie a že dalo by sa to celé spraviť oveľa lacnejšie. Samotné náklady na výstavbu sú iba 1,3 miliardy eur a aj to už v cenách, ktoré navrhuje vláda, tieto ceny vnímam ako pomerne veľkorysé, aj oni by vedeli byť pri korektnom a takom súťažaní, kde sa nekradne a nevyplácajú rôzne provízie. Aj táto suma by vedela byť citeľne nižšia, ale to, čo nasleduje nad tieto stavebné náklady, to je skrátka niečo strašné a zadlží naše deti a naše vnúčata. Ja by som teraz poprosil môjho kolegu Mira Ivana, ktorý je expert strany Sloboda a Solidarita pre dopravu, aby vás oboznámil s technickými vecami. Nech sa páči. Začal by som tým, že ako sa celý tento projekt volá. Citujem, je to návrh projektu verejno-súkromného partnerstva realizácia úsekov diaľnice D4 Jarovce-Rača a rýchlostnej cesty Bratislava-Prievoz-Holice. Vláda o ňom dnes rokovala a materiál schválila. Ten materiál, ktorý bol predložený na vládu vrátane pripomienok, je plný odporúčaní projekt realizovať formou PPP a celý tento materiál javí náznaky alebo znaky toho, že táto metodika financovania bola vyslovene uprednostňovaná. Som ale presvedčený, že toto nie je jediná forma, ako by sme celý tento projekt mohli financovať a máme pripravené niekoľko návrhov, ako by sa to dalo robiť, aby sme toľko peňazí, koľko plánovaných za to nemuseli platiť a zadlžovať ďalšie generácie. Fakty sú také, že ku koncu rozpočtového obdobia 2007 až 2014 je vyčerpaných z operačného programu doprava okolo 62%. Aj to svedčí o tom, že sa eurofondy nevyužívajú v miere, akej by sa mali. Preto si myslíme, že zásobník projektov, ktorý vláda má, by mala rozšíriť aj o tento projekt, aby potom využila financie alebo tie peniaze voľné, ktoré by boli k dispozícii aj na tento projekt. Vláda sa teda musí postarať o presunutie čím viac eurofondov na financovanie ciest, ktoré, ako viete, máme v katastrofálnom stave. A vyžaduje si to okamžité riešenia, nie riešenia cez PPP formy. Myslíme si, tak ako povedal predseda pán Sulík, že dobrou súťažou by sme vedeli vysúťažiť lepšiu sumu, ako je 1,3 miliardy za 64 kilometrov, čo je v prepočte vyše 20 miliónov za 1 kilometr obchvatu. Ale v ďalších doporučeniach, ktoré tu máme, vychádzame z toho, aby z tej sumy z tej 1,3 miliardy. Máme tu teda projekt, za ktorý máme celkovo zaplatiť za 30 rokov 4 až 4,5 miliardy. Náš návrh vychádza z prvého bodu, ktorý som povedal, to znamená presunúť všetky možné eurofondy, ktoré môžeme, do diaľnic, aby sme aj tento projekt mohli realizovať formou eurofondov. Vieme, že obchvat D4 sa nachádza v Bratislavskom kraji, napriek tomu pomocou eurofondov môžeme financovať 50% týchto rozpočtových nákladov. To znamená 650 miliónov zo štátneho rozpočtu a toľko isto z eurofondov. A len počas 5 rokov výstavby, čo prepočte na jeden rok, vychádza 130 miliónov ročne. To je toľko ako jedna splátka v prípade PPP projektu, ale neplatili by sme to 30 rokov, ale 5. Ak by sme aj silou mocou chceli tento celý projekt realizovať formou PPP, potom
treba a je nutné oddeliť jednotlivé zložky financovania tohto projektu, a to náklady na výstavbu, náklady na financovanie projektu a náklady na opravy a údržbu. A nie to financovať ako jeden balík. Len tak sa dá reálne posúdiť výhodnosť jednotlivých zložiek tohoto celého projektu. To znamená, že je nutné výberové konanie uskutočniť nie ako výber koncesionára, ale ako výber zhotoviteľa a až potom riešiť financovanie celého projektu ako takého. Pričom opravy a údržby má podľa nás zabezpečovať Národná diaľničná spoločnosť, ktorá na to dostáva peniaze od nás, všetkých motoristov, vo forme zaplatených diaľničných známok a mýtnych poplatkov. Ak by sme teda celý tento projekt financovali, tak ako som tu uviedol, pomocou eurofondov, za 5 rokov by sme mali obchvat hotový a zaplatený. Pri rovnakých ročných platbách, ako pri splácaní projektu formou PPP, ale nie 30 rokov, ale 5 rokov. A to je úspora viac ako 3 miliardy eur v tomto 30-ročnom období. My považujeme PPP projekt za jeden veľký podvod, za jeden obrovský tunel, cez ktorý budú odtekať peniaze zo štátneho rozpočtu. Preto navrhujeme financovať diaľnicu z eurofondov. Aj keď sme v Bratislavskom kraji, 50% financovania z eurofondov je dovolené a zvyšok by bolo za niekoľko rokov splatené. Dovolte mi povedať ešte jednu vec k samotným PPP projektom. Tie vznikli pôvodne tak, že súkromný investor prevzal riziko za prevádzku. Prevzal teda riziko za to, že po nejakom úseku diaľnice bude jazdiť dostatok aut. Toto v minulosti fungovalo len zriedkavo a väčšinou to nefungovalo, a preto šikovní investori spolu s šikovnými politikmi vymysleli ďalšie dve rizika. Riziko za dostavbu a riziko za údržbu. A dnes vravia, dobre, máme tu tri rizika, riziko za prevádzku, riziko za dostavbu, riziko za údržbu. A ak investor, ten súkromný investor prevezme na seba dve rizika z týchto troch, tak je to PPP projekt a potom je všetko v poriadku a môžeme to robiť. Ale všetci investori prevezmú len riziko za dostavbu a riziko za údržbu, čo nie je skutočné riziko, to je otázka kvalitného, solidného zazmluvnenia. Jediné skutočné riziko je riziko za prevádzku, za to, že tam bude chodiť dosť aut, ktorými sa cez diaľničné poplatky taká diaľnica zaplatí, a práve tomuto riziku sa tí investori vyhýbajú. Toto aj tak ostáva u štátu. Považujeme takýto PPP projekt v prvom rade za jeden obrovský tunel na štátnom rozpočte. Dobre, pán Milan, ja si RTVS. Ak som teraz práve tomu porozumel, obrátim, ak nie, vy navrhujete, aby sa všetky eurofondy na všetky možné veci presunuli iba na diaľnice a tým pádom by sa mohla dofinancovať dostavba D1 a zároveň D4 a R7. My navrhujeme, aby sa presunuli všetky eurofondy, ktoré je možné presunúť. Chápeme, že napríklad európske peniaze, ktoré idú ako dotácie do poľnohospodárstva, nemá zmysel presúvať. Ale všetko, čo je možné presunúť, to sú napríklad fondy na rôzne štrukturálne projekty, kde sa aj tak vo veľkej miere tunelujú už dnes tieto fondy, a kde sa investuje do hlúposti a nezmyslov, tak áno, my navrhujeme čím viac fondov presunúť práve do výstavby diaľnic. Zároveň je možné financovať aj v Bratislavskom kraji diaľnice na 50% z eurofondov, čiže ísť touto cestou, bude to ďaleko, ďaleko lacnejšie. To nebude len, že trochu lacnejšie, to bude lacnejšie tak, že bude to stať, že pätinu napríklad. A Brusel by s tým nemal problém podľa vás, aby nám to povolil to presunutie z iných vecí než dopravy na diaľnice? Je to samozrejme vec vyjednávania, ale treba aspoň vyjednávať začať. A ja teda si pamätám z čas našej vlády, že tam bol priestor na jednanie, že sa dalo toto dohodnúť, len samozrejme minister dopravy sa musí s tými ľuďmi stretnúť a ísť to vôbec od nich žiadať, ísť vôbec také niečo chcieť. Z Bruselu oni sami neprídu s týmto za nami. Čiže vy ste vypočítali, že zo všetkých tých položiek, ktoré by teoreticky bolo možné presunúť, by za tých 5 rokov sa mohlo presunúť 650 miliónov? Áno. No, nie je to len presunúť. Áno, veľká časť by sa presunula, ale aj v samotnom, už dnes máme eurofondy na diaľnice, ktoré sú určené, čiže aj z nich, no tak tam nejdu všetky eurofondy, ktoré sú určené na diaľnice. Jednoducho, je to vec priorít a my vravíme, že
prvom rade treba financovať z eurofondov. Práve sme počuli, že iba na 62% sú eurofondy čerpané. Čiže tam peňazí tam je dosť, len treba ísť vyjednať a treba ich začať čerpať. A potom sa treba primárne snažiť o to, aby sa z nich stávala D4. A nie sa primárne snažiť o to, aby sa tu verejnosti predala akási štúdia na financovanie cez PPP, lebo to nás opäť zadlží po uši, tak ako, ako R1 z Nitry do Zvolena, čo budeme ešte vyše 25 rokov splácať obrovské sumy.